Po 1. mája víkende vitajte opäť pri správach v slovenskom jazyku. Podľa najnovšej aktualizácie, ktorá vyšla o 15. hodine dnes, v Srbsku je k dnešnému dňu nakazených 9557 občanov. Za posledných 24 hodín bolo testovaných 4550 ľudí, z čoho 93 prípadov malo pozitívny výsledok. Momentálne je hospitalizovaných 2023 pacientov a vyliečených je k dnešku 1574 pacientov. Od vyhlásenia mimoriadneho stavu bolo v našej krajine testovaných 106461 osôb a zomrelo spolu 197 pacientov. Prezident Srbska Aleksandar Vučić vyhlásil, že mimoriadny stav a s tým súvisiaci tzv. Policajný čas by sa možno mohol ukončiť od štvrtka a ak sa tak naozaj rozhodne, bude to vyhlásené oficiálne, najprv to však musí schváliť vláda a rozhodnutie bude následne vydané v úradnom vestníku. Ak by skončil mimoriadny stav, občania už nebudú musieť dodržiavať zákaz vychádzania z domovov a stiahnuté by bolo aj nasadenie vojakov z civilných účelov. Vučić podotkol, že po skončení mimoriadneho stavu sa prejde na fázu osobnej zodpovednosti, preto občania by sa naďalej mali vo vlastnom záujme správať zodpovedne. V rámci zmierňovania nariadení, ktoré boli vydané s cieľom zabrániť šíreniu koronavírusu, od dnes mohli opäť otvoriť svoje dvere kaviarne a reštaurácie a v niektorých mestách začala jazdiť aj mestská hromadná doprava, niekde aj osobná medzimestská a železničná doprava. Ide napríklad o mestá Nový Sad a Kragujevac. Od 8. mája sa tak plánuje aj v Belehrade a Niši, samozrejme s dodržiavaním všetkých potrebných hygienických opatrení a vozidlá nesmú zatiaľ používať klímu. Pred víkendom sa otvorili aj parky a ihriská. Od 8. mája sa otvoria aj nákupné centra. Od 11. mája niektoré materské školy pre deti, ktorých rodičia musia chodiť do práce a letisko svoju prevádzku obnoví od 18. mája. Zatiaľ však, kým trvá mimoriadny stav, platí policajný čas a to denne od 18. hodiny do 5. ráno. Rozhodnutím vlády Srbska materské školy môžu opäť začať so svojou prácou, avšak musia byť dodržané viaceré nariadenia, ktoré musia akceptovať aj pracovníci škôlky, aj rodičia. O tom, či si rodič želá, aby dieťa začalo chodiť do škôlky, prebehla pred krátkym časom anketa. Triedy sa otvárajú pre deti, ktorých obidvaja rodičia musia chodiť do práce, alebo ak sa o dieťa stará len jeden rodič. Pričom je potrebné, aby rodičia doniesli do škôlky potvrdenie od zamestnávateľa, že je nevyhnutné, aby chodili do práce, a tiež je nutné vybaviť potvrdenie od pediatra o zdravotnom stave dieťaťa, ktoré nesmie byť staršie než 7 dní. Materská škola bude otvorená od 6. do 17. hodiny a prijatie aj vyprevádzanie detí sa bude konať pri vstupe do objektu. Rodičia teda nebudú môcť vstupovať do priestorov škôlky. Zároveň prebieha aj elektronický zápis detí do materskej škôlky na rok 2020-2021. Národná knižnica Dositej Obradovič v Starej Pazove od dnes začala s kompletnou dezinfekciou, upratovaním a čistením priestorov a knižného fondu. Od 11. mája s dodržiavaním všetkých potrebných hygienických nariadení sa otvoria dvere knižnice pre všetkých čitateľov, čo je pozitívna správa pre milovníkov literatúry. Dnes si pripomíname Medzinárodný deň hasičov a sviatok svätého Floriána, patróna hasičov. Deň hasičov sa zaznamenáva od roku 1999 a vznikol ako spomienka na pripomenutie si piatich obetí hasičov, ktorí za tragických okolností zomreli pri požiari v Austrálii. V tento deň si ctíme obete a vyjadrujeme podporu a uznanie hasičom po celom svete. Ich ochrancom je svätý Florián, ktorý sa zobrazuje ako rímsky vojak s prilbou na hlave, v ľavej ruke zo zástavou a v pravej má nádobu na vodu. Stelesňuje vlastnosti, ako je vytrvalosť, odvaha, sebaobetovanie, česť a ochota nezištne pomáhať blížnemu. Športovci v Srbsku môžu opäť začať športovať, zatiaľ však iba v exteriéri, teda na otvorenom priestranstve. V skupine môže byť maximálne 10 ľudí a každý tréner musí nastaviť hygienické podmienky a pravidlá pri športe tak, aby nedochádzalo k osobnému kontaktu medzi športovcami.
V útorok ráno trochu slnečných lúčov, no ďalej počas dňa už len oblačnosť a večer by sa podľa meteorológov mal spustiť dážď. Denné teploty od 10 do 18 stupňov a mierny vietor bude mať premenlivý smer. Budeme na záver aj gratulovať kmeninám, a to samým mužom. Dnes oslavujú Florian a Alex, zajtra Kvetoslav, všetko najlepšie. Ďakujeme, že ste nás sledovali, a pri obrazovkách a správach sa stretneme opäť zajtra.